Čaute, vítajte u môjho ďalšieho dielu. Toto je zase OSF Game. Teraz som sa rozhodol tak po 2 dňoch zase natočiť, lebo som... Aha. Takže, to si nevšimajte to. Je moja sestra. Dobre. Tak, čakať. Dobre. Toto je... KKP35, ako vidíte, dostal Epic Look, celkom pekný. Riadne sa mi páči, dobre sa za neho ide. No, potom vám ukážem ja. Znači, tak to robím. Bože, už som ako on. Dobre. A tu som vám chcel ukázať moju ďalšiu hulku, celkom fajn je. Dobre už uberám, ale stále som nedal toho blbého Yetiho. Ja tomu nechápem ako... Tak... Vylepším si zbraň, všetko, ale nedám ho nikdy. A dám si do inteligence troška. Všetko. Dobre. To prdele. Čakaj. Ja... Kaká isto... Ajo... Môj var... Kamoška, dobre. Hrávam za kamoškin účet, išla na S20. Tak teraz hrávam aj za jej účet. Je to osmička, začiatočníčka. Takže... Bože, to si nevšimajte, sestra odišla do Anglicka, no tak si s ňou píšem. No, alebo odchádza, to je jedno. Takže tu bude môj var. Dobre. Čo máme? Zväčšil som sa o level, neviem čo tu ešte nové pribudlo za tie 2 dni. Zvýšil som si, bože, inteligenciu. Výdrž, mám epic. Som dal ďalšie podzemko. Idem na podzemko. Ideme si pozrieť celé. No, nevyzerá to nádejne. Nedám ho. Kebyže mu niečo... No. Takto celú hru. No. Tak preskočíme. No, vidíte. Málo mu ustáva. Je to lama. Ako nie môj var, ale... Ten nočník húl. Húl. Ježiši. Dobre. Tu. Hlídka. Do komu som ešte neodklikol? Aha. Ups. Nevadí, nemôže ma zabiť. Len ak to uvidí. Ale jemu je to jedno. Jaj. Dobre. Tu neviem čo sa zmenilo. Asi len levely, toto má také isté. Asi aj húlka. Asi aj. Nejdeme na podzemko, tam čakáme na ďalší kľúč. Tu je Kaka. Čiže to je môj sused.
predáme. To je na prd. Kúpime. Dobre. Pozerajte ako... Pardon. Musím sa dať potom nerušiť, ak bude viackrát volať. Ten šmudla, to kto je šmudla, sakra? Tu je isto. Čo? I to, jasné. Dobre. Tu je on. Na tomto sa asi zmenilo len level. Tiež len level. A to je všetko, lebo som nekúpil. Ak tak, no tak itemy, ale itemy si nevšímam. Pozrite, ako on nedáva kostlivca, hej. Pekne. Jaj. Dobre. Tak sa mi to páči. Dobre. Zbrojírnu mu pozrieme. Nič. Nie. Nie. Dobre. A teraz vám ukážem tú ďalšiu postavu. Volá sa MK21. Neviem prečo také meno máva. Je osmina. Má dobrú húlku. No. Má dobrú húlku. Si nevšímajte, prehráva, no. Dobre. Ukážem vám, ako uberá moja nová húlka. Aj keď to je také krátke 8-minútové video, ale tak celkom dobre uberá. Tak, neviem prečo takéto krátke robím, ale kto vie. No, ideme sa pozrieť na toho Yetiho. No. Jo, dali sme ho. Ja fakt milujem toto natáčanie. Furt keď natáčam, niekoho dám. Čiže... tak toto pôjde na YouTube. Ako všetky moje videá chodia na YouTube, no tak aj toto pôjde pekne, krásne. Dobre. Tak toto bolo ukázanie postav po 2 dňoch, aj keď viem, málo 2 dní, ale tak nechcel som, aby sa mi zrušili odbery, tak som teraz išiel natočiť videá. Tak ja sa s vami lúčim a čaute.